Vítajte vo FISA Cars, dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to takýto krásny čierny Enyaq, konkrétne Enyaq iV80 vo výbave EcoSuite. Je to silnejšia verzia s 80 kWh batériou vo výkone 150 kW. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2021 a momentálne má najazdených necelých 37 500 km. Čo sa týka výbavy vozidla, ako som spomínal, je to výbava EcoSuite, to znamená takáto krásna hnedá koža. Vozidlo je v plnej výbave, jediné čo mu chýba sú elektrické sedačky, elektrické ovládanie kufra a adaptívny tempomat. Inak tu môžeme vidieť head-up display, naozaj veľmi krásne spracovaný interiér, klavírový lak. Vozidlo má samozrejme aj adaptívny podvozok, množstvo jazdných asistentov. Vzadu takisto krásna koža. Čo je špecifické, máme tu aj takéto stolčeky polohovateľné, aj s držiakom na pitie. Takisto veľmi veľa miesta, príjemné posedenie. Na dverách je možnosť aj zatiahnutia roletiek pre väčšie súkromie. Čo sa týka kufra tohto vozidla, ako som už spomínal, je manuálny. Samozrejme, v kufri nájdeme aj príslušenstvo, nabíjacie káble a ďalšie príslušenstvo k vozidlu. Vozidlo má taktiež aj ťažné zariadenie, ktoré sa nám také krásne vyklopí. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza u nás v showroome FISA Cars. V prípade záujmu vám vieme na vozidlo vybaviť aj poistenie či financovanie.